Dobré ránko, som niekde v Rakúsku a idem na nejaký kopec. A popri tom budeme testovať tento Pixel. Všetko budeme točiť ako vždy z ruky, bez nejakých pomôcok. Odtiaľ to vyrážame. Toto je širokouhlý fotoaparát. Prepínam na hlavný. Potom tu mám dvoječku nejakú, tak sláčam. A ešte aj peťku. Si priblížime tam ten kopec. Najprv naň namierím. No, to prepínanie nie je také plynulé ako napríklad na iPhone-och. Ale ani zlé to nie je. Toto je štandardný záber hlavným fotoaparátom. A toto je ten istý záber so zapnutým vylepšením videa. Keď máte túto funkciu zapnutú, nemôžete robiť videa širokouhlým fotoaparátom, len tým hlavným, možno aj približujúcim, lebo vidím tu jednotku, dvojku a peťku. Ale nie širokáčom. Prvá vec, ktorá ma hnevá, že sa fotoaparát dvojitým stlačením vypínača vždy spustí v režime foto a nie video, alebo teda nie v tom poslednom použitom. No, tak vyskúšame aspoň stabilizáciu, ktorá je veľmi, veľmi slušná. Kráčam, telefón mám v dvoch rukách, prepriem na širokáč počas nahrávania, lebo sa to dá. A opäť hlavný fotoaparát. Prvá odbočka. Zaujímavosťou fotoaparátu v Pixeli je, že prepínanie fotovideo je samostatné, to je také tlačidlo tuto na strane. A potom tie ostatné funkcie, ako napríklad rozostranie pozadia, ktoré nefunguje, žiaľ, napríklad na tejto prednej kamere. Neviem urobiť taký filmový záber s rozostreným pozadím, ale na zadných kamerách funguje samozrejme. A takisto aj nočné videnie a iné režimy, tie potom máte samostatne. No a toto je pre zaujímavosť len ukážka optickej vady objektívu. No, neviem, či to je. Pre niekoho to vada je, pre niekoho nie. Ľudia sú rôzni. Takže môžeme si takto skúsiť záznam prednou kamerou. Pričom na mňa konečne svieti slnko, lebo dole sú možno 2 stupne a tuto, teda aspoň tých 10 snáď bude. Mení sa ten biotop. No, tu sa to otvorilo. Takže nie je to ani nič extra ľahké, ale ani ťažké. Skrátka, pomalé šlapanie cikcak do kopca, pričom značenie trošku horšie než u nás, ale na tejto značke hneď vám ukážem, čo máte sledovať. Takéto červené nákresy na stromoch, na skalách alebo na trhoch. Ideme takto rovno a potom povedz tomu hore na tej kopec. Zatiaľ to vyzerá dobre, že to mohli stihnúť. Bez mňa. Koľko je hodín vlastne? Toto je 10-násobné približenie, tam už vidno kompresiu. Objekt na ceste. A žije. Je, ahoj. Grosser Sonnleitstein, 15 minút už iba, 15 minút, no tak ideme. No, dáme si nejaký utichčaný záber. Ako vidíte, ťažké je nepoužívať širokáč. Toto je napríklad hlavný fotoaparát. Už tam tá scenéria
absentuje. Na tejto kresbe na dreve, dotkol som sa aj prstom, si odskúšame aspoň trošku ten bokeh efekt, teda ako je to rozostrené. No a môžeme dať širokáč. Skúšame zaostrovanie. Takže širokáč zaostruje. Dáme spoločnú foto? Je to urážka? Ne. Kdybys to potřeba německy tady, jednu babi, už jsem to taky říkal. Ale jakože proč je krmenejší? To oddělali. Toto by malo být to vylepšené video. Vyskúšám ho na tomto vodopáde. Na Rakúsku sú príjemné takéto obchodíky, ktoré sú vybudované na dôvere. Takže si zoberiete med a necháte tam peniaze. A vpravo od parkoviska, keď teda už schádzame dolu, sú dve jablone, pod ktorými určite pozrite, či nenájdete nejaké jablčka, lebo sú výborné. Možno nie sú ako z obchodu, ale to je vlastne výhoda. A skúšame aj preostrovanie, lebo mám pocit, že to zaostrovanie nie je také presvedčivé ako na iPhone-och a Samsungoch. Že tak nedrží, ale možno to je len dojem z tej ešte hľadačikovej obrazovky. Je to dokopy asi 5-6 hodín putovania. Polovica hore, polovica dolu. Trošku sa rozfúkalo, tak vyskúšame aj správanie mikrofónov vo vetre. Pekná túra pre skúsenejších trošku. Odporúčame paličky. Čo ja viem, no skrátka, stredne ťažká túra. Žiadne feraty, sa zase nemusíte báť. A pekný okruh na takýto pekný jesenný sobotný deň. Urobíme ešte takú malú dokrutku na hríboch. Aby to nebolo iba o kopcoch a nech to natočím trošku viac. No toto je už, vidíte s tým preostrovaním, čo to robí. Farby tiež, žiaden zázrak, je to tu naozaj krásne živé zelené. A na videu, ako vidíte, toto je hlavný fotoaparát. Skúsim mať aj teda širokáč a priblížiť sa. Možno to teda zaostrí, ale veľmi nepresvedčivé toto zaostrovanie naozaj. Proste toto je makrofotoaparát, toto vie robiť makrozábery a lieta to, skáče dopredu, dozadu, vôbec nerozpozná, že tu mám pred sebou nejaký dôležitý objekt. No tak tento hríbik teda idem očistiť a uložiť do batohu. Vyskúšam stabilizáciu ešte aj tu, na tomto machu. Môžeme skúsiť aj preostrovanie. Chceli šajníky pekne zaostrilo. Dám aj hlavný fotoaparát. Stabilizáciu musím pochváliť. Na rozdiel od preostrovania alebo zaostrovania a vyváženia bielej farby, s ktorými mám trošku problém, tak tá stabilizácia je ukážková.
Tak pred záznamom videa mi to dalo automatické makro, čo sa nie vždy podarí, možno tak v polovici prípadov. Takže vítajte v takomto makrosvete.